Nejaké to vybavenie zavesiť pekne. Dať, ja tu mám nejaké dezinfekčné takéto gumičky. Tak, ja tu mám takýto Miltek. Vody, čo je jedna z tých takéto chladné dni. Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden. Saturday was spent in a parking lot. Gave it all we got. It was so with you. Following the leader down 8th Street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man. Promising the prominent angle. Find the square feet of the triangular man who always had the plan. You too. What's new? Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. A ja som dneska sa vybral do lesa, som troška taký nachladnutý, ale tak človeku to nedá, ide sa aspoň prejsť, aj keď je taký troška slabší, ale nevadí. Dneska som si zobral tento taký batoh malinký od značky Miltek so sebou. Je to taký zaujímavý batoh, dá sa použiť na také, ja som si ho využil na EDC batoh, čiže batoh na také každodenné použitie. Tam som si dal nejaké veci, však samozrejme nič nejako extra veľké tam do toho batohu nevojde, lebo je to nejaký 10 litrový batoh cez rameno, ale to nevadí, preto hovorím, som si to zvolil na EDC, čo znamená Everyday Carrying, na každodenné použitie, čiže človek si tam môže dať podľa seba rôzne veci, ktoré si myslí, že využije najčastejšie. Ja keď chodím do prírody, tak som si tam dal také veci, ktoré mi na nejaké takéto krátke malé prechádzky v prírode môžu poslúžiť. A EDC batoh si človek môže vytvoriť podľa seba, samozrejme, lebo môžete mať batoh, nemusíte mať len do prírody, môžete ho mať hoci aj do mesta, do roboty, záleží na tom, čo si tam dáte. EDC znamená, ako som spomínal, Everyday Carrying, čiže na každodenné použitie, či si tam môžete dať veci, ktoré si myslíte alebo najčastejšie používate a budete to mať všetko v batohu. Keď najčastejšie
používate, dajme tomu kalkulačku, tak si ju môžete dať do toho batohu a splní to svoj účel. Ja tam mám tiež nejaké veci, ukážeme si troška ten batoh a nejaké tie veci, čo som si tam dal a si to tu niekde ukážeme. Takže ak vás také niečo zaujíma, tak si to isto pozrite. Ako vidíte, takže v lese už je to takéto práve jesenné počasie, všade sú listy. Tak vidíte, ten batoh mám na sebe. Vyzerá nejako tak. Tu mám jeden taký veľký popruh cez to a tu je taký ešte stabilizačný popruh, ktorý keď si takto odopnem, ako vidíte, tak si ho môžem presunúť dopredu. Výhoda je toho, že si proste mám prístup k tomu batohu, k čomu potrebujem, vyberiem, dám. Nemusím si dávať ten batoh dole, môžem ho nosiť chvíľku takto, vyberiem si veci, čo potrebujem a hotovo a dám si to zase naspäť, napijem sa, vyťahnem čo potrebujem. A dám si to naspäť. Zase a už je stabilizovaný, môžem sa pohybovať, drží to pekne, takže môžem si v tom aj pobehnúť. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot but they said to never date her. Takže už tu vidíte samotný batoh. Hovorím, ja mám farbu olivovú. Už som si to, ako vidíte, dal nejaké doplnky. Dáme si to dole, aby ste videli, ako vyzerá bez toho ten batoh. Lebo je tu, všade je tu mole systém, mole väzby, čiže pekne si to človek tam môže ešte nejaké to vybavenie zavesiť pekne, čo potrebuje. Ja som si tu dal nejakú lekárničku. Toto mám taký držiak na flašku, nejaký podsedák, čo často človek používa. Tak to sa ukážeme si, dáme si to dole, potom si ho ukážeme. Môžeme si dať dole lekárničku. To si tu môžem nechať teplomer, nádoba na flašku, tiež je to prichystené na mole systéme. Takto chvíľku si môžem nechať, náramok. Toto tu moc nejako nemení, ale dá sa to dať pekne dole cez to. Dáme, prepcháme a vyberiem, ale môžem si to tu nechať. A pôjdeme si ho troška poobzerať ešte. Tak vidíte samotný batoh, na vrchu je pútko, ešte sú tu nejaké dekrúžky, hovorím o celom batohu. Je táto mole väzby, mole systém, čiže človek si ešte môže podoplňať tu si ho ukážeme troška zvonka. Nejaké to vybavenie, čo mám tuto na vonku, tu mám nejaký teplomer. Tuto máme vlastne dozadu. Tie sú všelijaké ešte. Aj tuto sa niečo dá, taká malá priehradka, dekrúčky. Tu sa mole väzba, že človek si ešte môže poprepínať tam, popripínať, čo by potreboval, keď potrebuje. Takže zapínanie toho veľkého. Tuto máme potom ten stabilizačný ešte. Tu na zadnej strane máme ďalší nejaký dekrúžok. Tuto máme takúto kde zase môžeme niečo si dať. Ja tu mám nejaké dezinfekčné, ale
je tam priestor tiež na také rýchle veci, keď človek niečo potrebuje, že si prehodíte. Čiže tuto zozadu ešte je priestor. To si ešte tiež môže, neviem, či nejaký popruh ešte dať, alebo neviem, či toho aj opasok by sa tam nedal nejako pevnejšie pripevniť, neviem, ako by to bolo. To som ešte neskúšal, takže ako zozadu. Z boku tu mám napríklad, sa mi tu pekne dá dať Miltek pílka, čiže paráda. Nejaké to vybavenie, pílka sa vždycky zíde a pekne tu drží v tomto bočnom. Tu si ešte dám ten koniec a hovorím, ako stvorené do tohoto, tejto strany. A máme, som si tu dal zatiaľ nejaký tento náramok, hlavne, že je tam píšťalka, núdzové kresadlo, ale to máme aj vnútri, ale tak nevedel som, čo s tým a niekedy to človek, nenosím to moc na rukách, ale je tam píšťalka, kompas, no či nejako dobre ukazuje, ťažko povedať, a parakord hlavne. A taká vec, no, človek keby potrebuje. Tu som si dal nožíček od Mora Knife, takže Mora, pekne sa mi tu hodí tiež, som si to pripevnil na mole systém, takže úplne v pohode. Malinký batôštek, čo som si odmontoval, čiže lekárničku mini, tu máme nejakú podsedák značky Helicontex, čiže skladací, čiže paráda, to tiež využijem často, takže to mám tiež pripevnené na batohu. A ešte som si tam potom kúpil, lebo je maličký, síce tam vojde aj dovnútra voda, ale keď chcem ešte niečo iné, tak mi lepšie mať tú vodu na tom batohu a vlastne taký držiak na fľašku, ktorý sa dá prispôsobiť. Takto si odmontujete a to je značka Brandit, takže fľaška je Miltek. A pôjdeme sa pozrieť aj, ako to vyzerá vnútri. Samotný batoh váži nejakých 550 gramov, materiál je polyester, tuto ešte som vám dole, máme nejaké dierky, čiže nejaké, keby človeku sa tam vyleje voda, takže to je odkvapka so spodkom a nedrží sa to, takže takéto sú tam ešte dve dierky aj v tejto prehliadke, aj tu, takže tak. Takže môžeme sa pozrieť, čo tu máme, aké tieto priehľadky rôzne, tu je taká malinká, takže tam máme proste karabínku, som si dal. Tu je jeden zips, tu sú vlastne dvojcestné už na ďalšom, na tomto, čiže môžeme. A tu mám nejaké somarinky, že si čaj spravím, mám tu čelovku, no, to sa mi zasvietila, takže to vybavenie. Je tu taký organizér, ako vidíte, takže čaj to si chcem ísť urobiť, to tu nepotrebujeme, ale sú vlastne organizér. Ja tu mám nejaký tento, tu sú ešte takéto gumičky, tiež také na pripevnenie rôznych vecí. Ja tu mám nejakú píšťalku, tuto je tu ešte taká sranda, že si môžete niečo pripevniť. Sú rôzne prehliadky, mám tu nejakú baterku. Všetko je to taký ten gumičkový systém tuto, že si človek tam môže podávať nejaké pero taktické. Tu máme kresadlo, to nič. Tu máme ešte nôž, ale to je klasický nejaký nôž.
Takže to. No, potom tu mám nejakú lyžičku a takéto multifunkčné náradie. Dá sa povedať kladívko, kliešte, nejaký nôž je tam, sekerka. Čiže to som mal v takom sete na prežitie, no hovorím, tak využijem to tuto. A tu sú také srandičky, všelijaké pílka, ešte nôž a také, takže to sa mi tam pekne zmestí. A tu mám nejakú multifunkčnú lyžičku v tom tejto priehľadke, aj vidličko, nožík, ako to ja vravím, všetko so všetkým. Čiže to tu mám v tejto, čo také stojí, no je tam organizácií švajčiarsky nožík, čiže je tam pekný organizér, že si to môžete na tieto gumičky podávať. A tu sú ešte nejaké ďalšie priehľadky, taká veľká jedna je tu, takže to by sme mali tuto. To sú ďalšia hore, je tá menšia, čiže tu mám nejaký motus, mi tu nejaká termofólia, zápalky, skladací hrnček. A tiež vidíte, takže nejaký parakord, zase títo gumičky. No, tu mám tampóny na založenie ohňa v núdzi, baterku, rozfúkávač ohňa som si tu dal, zase nejaké multifunkčné náradie, malé karabinky, čo bolo v tom sete. Tak to tu využijem na takéto veci. Takže toto by boli takéto spredu všade ten mole systém, mole väzby a pôjdeme sa pozrieť do tej hlavnej priehradky. A môžeme sa pozrieť do tej hlavnej, tiež tu mám dvojcestný zips takto. No, ja som si tu dal dneska varič, tu mám pohárik a malú plynovú bombu, si ukážeme teraz. Keď už aj to vybavenie nejaké, nech si tu mám nejaký titánový hrnček značky Chemgo, bo chcem si čaj spraviť. Tuto máme nejaký ultraľahký varič do takéhoto malého batvošteka. To je Vark. Takže takto nejako vyzerá. To si dáme sem a ešte tu v tom obale som si zobral taký stabilizátor na plynové bomby, kartuše. Vlastne si to dáme. Takto tu sú nožičky, dá sa tam tá plynová bomba zaistí. A máme pekne vlastne stabilizáciu. Takže je to super vec, keď ste na nejakých neúplne vždy rovných povrchoch. Takže paráda. Takže to. My sme tu ešte, čo tu mám v batohu. Človek chodí takto do prírody, tak si chce niečo zapísať, nejaké tie poznámky. Tak ja tu mám takýto Miltek, denníček alebo zápisník. Tu sú ešte nejaké prehliadky, tu sa môže dať. Tu máme nejaké, možno si tam pripevniť nejaké pero, tušku. Čiže výhoda, toto sa dá preč. To sa vám potom otvorí, tieto srandičky, a si môžete povymieňať tie papieriky. Takže super vec. Kto si robí nejaké poznámky v prírode a ono sa to celkom podceňuje, ale keby človek sa stratí a hydlo sám, tak aj to, že si môže písať niečo, nejaké odkazy, má veľkú hodnotu, lebo tuto v prežití, keby sa niečo stane, tak všetko je to, hlavne 90% je psychika v hlave a ostatné sú potom tie vaše znalosti. A toto vám k tomu môže pomôcť. Takže takto to vyzerá vlastne. Vnútri z tejto strany je ešte takto gumičkový
Tu mám jednu priehradku, tu mám rukavice, ešte doštičku na krájanie, tá sa mi vždy zíde, aj keď chodí takto, takže tu je ďalšia taká priehradka, samozrejme tá velikánska, tu si to takto otočíme, tu vlastne je ďalšie, toto si môžete takto odopnúť a tu je ďalšia priehradka, tu mám vlastne nádobu na filter Sawyer. Takú. Takže tuto je takto ďalšia. Tu je suchý zips. Takže dáte. A toto sa tu prilepí. A tu je ďalší takýto zips. Otvoríme. Tu mám potom ešte nejaké to núdzové šitíčko. Obsahuje nejaké nožničky, zicherky, gombičky, dve nite, ihly a ešte nejaké srandičky, si to tam človek môže podoplňať, keby sa niečo vám stane a potrebujete si pozašívať niečo, takže roztrhne, takže paráda. A tu ešte mám samotný filter Sawyer na filtráciu vody. Takže je tam dosť tých všelijakých priehradok, zipsov, takže človek si tam podáva rôzne vybavenie podľa vašej chuti. Tak ste videli tento batoh Milltek Assault 10 litrový, čo všetko som si tam podával, takže ale je to na také, hovorím, na také menšie prechádzky, tuto keď človek ide do prírody a chce mať nejaké to vybavenie so sebou, samozrejme založím si oheň, čo je dôležité, keby potrebujem. Mám tam veci, dajme tomu, na filtráciu vody, čo je jedna z tých základov, ktoré človek potrebuje mať dostatok vody, no. Čo je tam, nejakú tú pilku, nožík a ďalšie veci užitočné, ktoré by mi nejakej tej situácii vedeli odosť to uľahčiť a to je výhoda, no. Ja aspoň teraz si pôjdem spraviť nejaký ten čaj, keď už som tu. Troška si dám tej lesnej pohody, lebo som nachladnutý. No a čo, uvaríme si tu čajček, troška porelaxujem a pôjdem, no. Nech som není na tej zime, lebo dosť sa ochladilo po týchto všetkých svätých, čo bol sviatok, takže prišlo také celkom ochladenie, aj keď miestami slniečko svieti, ale zima už je poriadna. No a ja si rozložím tuto, mám tu malinkú bombu, takže to je super, takáto malá, no síce ono sa to, čo sa týka cenovo moc neoplatí, taká mini bomba, ale zase je výhoda, že vám moc miesta nezobere a na takéto vychádzky alebo také niečo kratšie je to super vec. Tuto si môžem dať už stabilizáciu,
na tú plynovú bombu. No, podsedák si dám na chvíľku bokom. No takéto mám tu, no ne. Primontujeme si tu varič. No. Všetko pripravené, nalejeme si vodičku a môžeme si dať variť čajík. A ja som prekvapený, tento vark, väčšinou som človek zvyknutý na také silné, on je celkom tichučký, tento vark, ultra ľahký, tichučký, aj s dobrým výkonom, takže ako nemôžem nič na to povedať, lebo aspoň mám rád, no niektoré sú také hlučné moc, tí variče, že to počujete a tento je taký, príde mi taký o dosť tichší ako nejaké tie ostatné, no. Ale nevadí, no super, zohrejeme si vodičku, dáme čajík, dochutíme. Zobral som si nejaké to ovocný čajík a budem si užívať tú pohodičku. Troška zahreje. Strieľajú tu. Snáď ma neodstrelia. Jaj, takýto dobrý čajík padne. Voda, ja troška porelaxujem ešte tu. Nachytám ešte toho slniečka. Ale už je chladno. Ale už aj takéto chladné dni, tedy padne taký dobrý, teplý nápoj a si to vychutnáva v tom lese, takže paradička. Dneska v tomto videu troška to bolo o nejakom tom batohu, Miltek, Asal, tom 10 litrovom cez rameno, keby náhodou niekto niekedy ho sa chystá kúpiť, aby si vedel ho pozrieť troška na videu, ako to vyzerá prírode a tak, videl som tam rôzne farby, aj o nejakých iných značiek, sú celkom podobné tí batohy cez rameno, ale tak ja som zvolil si tento. A čo sa týka
Troška sme si nejaké to vybavenie ukázali dneska a troška aj tej lesnej pohody. Čiže dneska to je 3 v 1. Ja si to tu idem, priatelia, ešte vychutnať. S vami sa rozlúčim. Dúfam, že sa vám video páčilo. Jak áno, tak budem rád za komentár, za like. Kto nemá ešte, tak za odbera. My sa samozrejme vidíme niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.